Ahoj, moje meno je MCCraft a ja vás vítam pri mojom prvom tutoriáliku na Camtasiu Studio 8. Tu je Bitch. A dúfam, že vám tento tutoriálik pomôže a ideme na to. Takže si zapneme Camtasiu Studio. Zapíname Camtasiu Studio. Stále sa zapína Camtasia Studio. A stále sa zapína Camtasia Studio. A trvá to... No, dobre. A mám len skúšobnú verziu zatiaľ. A čo mám k tomu dodať? Mám len skúšobnú verziu. Stále sa zapína. A dám dokončiť. Tak. Dobre, teba vložím tam, kde si bol. Tu si bol. Bitch. No a... bla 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 bla. Vypadni. Šok. Aj ty sa zavri. Tak, a takto vám to dám. Tak. A vítajte v Camtasia Studio 8. Fakt. Takže ja vám vysvetlím. Je to podľa mňa ten najľahší spôsob na úpravu videí a rôznych efektov. Aj keď na efekty sú After Effects alebo ja neviem. Ten asi najpopulárnejší je After Effects efekt a tak ďalej. Proste je to najľahší spôsob na úpravu videí. Takže ideme na to. Vidíme tu 3 takéto blbostičky. Takže tento tu bielý rám je rám, kde dávate videá, kde sa budú vám dávať videá. Tento tu rám je, kde sa vám budú ukazovať videá, že ako a dobre. A tu tento rám, to je asi ten najhlavnejší rám. Tento rám slúži k úpravám tých videí, takže ideme na to. My si sem nejaké to videjko premiestnime. Ja už som si... Počkaj, kde tu je? Ja som si také jedno videjko nahral a premiestnime si takto sem. A máme tu takúto tabuľku. A my si dáme, keď chcete dať niečo na YouTube, tak si dáme 1280x720 YouTube and Screencast 16.9. Ale predtým, ako to dáme, tak tu máte tiež na výber, že aké číslo si chcete dať. Napríklad, toto je strašne malé. A keď si zabijem zase príliš veľké, tak to asi nebude ono, čo? Tak si dám aspoň 5000, bitch. Skúsim. To je príliš malé. A môžete si to takto rozšíriť. No ale... Nože. A takto to vypadá. Ahoj, moje meno je Dusty a ja vás vítam. Blablabla. Dobre. Takže si znova premiesnime. A... Fuck. A... Takto si to dám. Proste tam si môžete vybrať. Ale predtým, ako by ste si to vybrali, tak by som vám naozaj radil dať ten... by som vám radil dať počkajte kus, kde mám to video, by som vám radil dať tu počkaj si tam takto new projekt, ne, by som vám radil dať, čo by som vám radil dať, tak a by som vám, no konečne radil dať naozaj to YouTube and Screencast. Je to také normálne ako keby. A tu máte ešte farbu a keď máte keď máte napríklad video a prečo to je zase také veľké? No, kašľam na to. A chcete mať v pozadí nejakú farbu, napríklad takú červenú, tak dajte si to, čo som vám ukázal. Tam si nastavíte farbu a dáte si hociakú takú červenú. Alebo modrú, alebo akú chcete. Vašu najobľúbenejšiu farbu do pozadia. Tak, ideme ďalej. Keď si stisneme pravým na to video, máme tu Edit Audio, Clip Speed. To sú dve asi také, nie hlavné by som povedal, ale asi tie neviem teraz tak to povedať. Sú to asi tie nastavenia, v ktorých sa vyznám ja, alebo aj vy. Edit Audio je audio, v ktorom vám môžete si zvýšiť zvuk a znížiť zvuk. A prevádza to tak, napríklad hráte nejakú strašidelnú hru, hej, a tak kde sa zľaknete, tak by ste chceli to znížiť.
Nie zvýšiť, hej, aby sme neohluchli. Znížiť. A ako vidíte, keď chcem znížiť, tak vám sa to dá takto celé dole. Ale keď chceme si znížiť len tú určitú časť, tak takto si pretiahneme z tohto čo máme tu túto blbosť, tak takto si pretiahneme tú červenú blbosť a tu normálne znížime to audio ako chceme. Vidíte, teraz je znížené, ja vám to ukážem. Ty sa vráť späť, vidíte, je tu znížené a sú tu aj tie frekvencie menšie. A počúvajte, keď som šiel na hide and seek, počkaj, hide and seek je ktorým smerom, vy kde si? Tu si. Tak sa tam nedalo no, dlho sa tam pripájal. Tak ešte raz by som vidíte, a už ma sotva počuť. No, keby tak zahľakám. A zase, keď chcete dať čo najvyššie, teraz, počkajte, tak vám už netreba nastavovať, vy už tu s tým červeným už netreba nič robiť. Proste tú určitú časť, kde máte to znížené, tak môžete normálne si takto zvýšiť. A to zase ukážem. Sa tam nedalo no, dlho sa tam pripájal, tak ešte raz by som povedal, vidíte. Potom ideme ďalej, zase klikneme pravým a máme tu clip speed. Clip speed je asi tá tvorba na tvorbu timelapsu, čo asi všetci viete, čo to je. Takže určitá časť bude tu na 100. Je to tá normálna časť, ako všetci viete. Keď chceme si dať nižšie, tak dáme na 50. Vidíte. A taktiež nám sa to, tu máme clip speed 50% a nám sa to tiež asi kúsok zdlhšilo, máme 24 minút teraz, sa nám to o dosť dlhšilo a môžete počuť ten hlas. Nie je to nič moc. No, je to ako sa nadobne, keď niečo tak poviete. Tak. A keď chceme dať zase zrýchlené, čo je na timelapse najlepšie, tak si dáme napríklad tú určitú strednú časť toho timelapsu, čo je 150. Teraz ma zle počuť, ale keď si dám napríklad uložiť, tak ma už dobre bude počuť. Keď si dám uložiť tento projekt, tak ma už dobre bude počuť. Dobre, ja to si dám na tú normálnu časť, na tú 100. Tak. A mali by sme všetko stihnúť. Dobre, máme ešte 6 minút, koľko nahrávame? 7 minút, dobre. Tak, ideme ďalej. Kde sme boli? Dobre, z tohto by bolo všetko. Vrátime sa na tú základnú plochu. A vedľa tu máme library. Library je, kto nemáte intro, tak je to asi najľahšia časť, kde si môžete len intro to zobrať a šup prehodiť. Napríklad máme tu, je tu dosť na výber tých intier, ako tak pozerám. Napríklad máte tu takéto. Ale to sa mi páči celkom. Tak normálne si chytíte a takto sem. Počkajte. Ešte raz. Ešte raz. Juj. Takto a sem si vložíte. Bitch. Tu si naskôr musíte odomknúť. Dobre. Tak a sem si vložíte. A máte tu intro. A keď to chcete mať takto. Ahoj, moje meno je Dusty a ja vás vítam pri druhom parte na Hide and Seek Minecraft. A včera sme mali... Dobre. To nejako nesedí. Takto, že by som to dal. Takto. No a toto skrátiť chceme. Však. Aby to nebolo také dlhé. Však. Takže skrátime si to normálne. Takto. A dáme si to sem. A toto sem. A toto. Takto. A teraz už nič nevraví. A normálne intro, niečo si tam napíšete. Ahoj, moje meno je Dusty. A už vám začne to video hrať. Takže, lebo my sme to mali takto hneď pod týmto. Tak, dobre. Ideme ďalej. Počkajte, pozriem. Dobre, môžeme. Takže toto by som si dal head. No a ako si tam napísať meno? Kliknete dvakrát na toto. Alebo normálne dáte callouts. A tu si vyberete T. A tu si normálne napíšete, že ak sa voláte. Napríklad ja sa volám MC Craft, hej. Tak počkaj, ja som
MC počkaj, tá. Dobre, tak to sa mi to celkom nepáči, ale to je jedno proste. Takže tak. Potom, toto, prepneme na videjko, animáciu dáme head, či intro dáme head a dáme si kávu zase a máme to. Tu máme také 1, 2, 3, 4, 5 na výber, no okrem tohto tak len 4, lebo toto je to, čo napíšete si. Takže head. Máme tu takú dobu boc. Keď chcete mať taký efekt na spomalenie, asi čo skoro každý používa, tak normálne si môžete takto prepnúť do takejto plochy a tu si takto dáte napríklad alebo hoci ako a zameráte sa na jedného a tak a proste si to dáte pusašte spomalenom, ako som vám ukazoval, tak bude to brutálne naozaj. Potom keď chcete niečo necenzurovať by som povedal, ale niečo chcete mať rozmazanie, aby ste nevideli, že čo tam napríklad je nejaké heslo, ale čo tu, napríklad tu sa budete sa registrovať, keď ste noví na serveri, tak tu dáte takto, napríklad si zakriete to, hej, aby ste nevideli vy beťári, že čo tam je, tak. A toto je, keď chcete, je to niečo podobné ako Zoom, ale potrebujem ešte raz, dobre. A takto to proste potrebuje, takto to môžete vy ako priblížiť. Tak to bolo asi všetko. Skeleton Zoom je asi viete, čo je zoomovanie. Keď chcete niečo priblížiť, tak to normálne takto priblížite a tu sa vám spraví taká bodka a tu máte také blbosti a máte to, že sa to bude premietať. Máte tu takú bodku, na tú bodku si kliknete Minecraft a to celé ostane vyzoomované. No čo sa mi nepáči, tak asi toto spravíte. No. Ideme ďalej. Audio som ukazoval, toto neviem čo je. Keď si takto potiahneme, máme tu toho dosť veľa. Voice narration je, keď chcete niečo uložiť a nahrať. Počúvajte. Dobrý. Survival games a počkaj, ty sa vypni. Chcel by som ísť dneska na hide, ale keď som no a proste sa vám to takto, tu si dáš, napíšete a máte to tu. Dobrý. Survival games a počkaj, ty sa vypni. Ty sa vypni, vidíte, som a máte to tam. Keď chcete nejaké privítanie dať. OK, ideme ďalej. Record camera. Je to asi... Keď máte kameru, ja teraz nemám kameru zapojenú. Počkajte. Som vám to aj ukázal, počkajte kus. Až sa trafím do počítača. S káblom. Kábel. Sakra, sa to naozaj neviem trafiť. Taký paža. Tak. No a tu máte proste štarty. Mňa nevidno, lebo nemám nič zapálené. Ani svetlo. Ale keď by som vám dal takto sa pozrieť, tak... Aha, to je moja pekne oranžová izba. Nie oranžová, klamem. Počkaj, takto sa musím dať. Bitch. Ako taký čávo. Yeah. Tak ma vidíte. Vypne sa mobil. A pozriem, koľko nahrávame ešte raz. 14, 8. Ešte kus. Tak. A to je asi všetko. No a tu si dáte štart. Inštaluje sa kamera, áno. Ja šiel, pardon, počkajte. A... Hello. Dobre, nič. Chcel sa mi A dáte si stop. Tak, a tu si to uložíte. A máte to tu. Tu to máte. A tu si to môžete niekde nastaviť. Sa kamera, áno. Vidíte? Tak, a audio, keďže mám počuť, tak. Počkaj kus. Tak si stlmíme audio. Bičák. No a toto to už neviem, na čo slúži. No, až sa vám videjko páčilo, tak zanechajte like a až ne dislike. Tak, čaute.